Ahoj u prvého videa a v tomto videu si budeme ukazovať moju zbierku o koňoch. Takže tuto mám takého koňa, čo stojí na zadných a vlastne sa odrazil, kebyže. No, pekná fotka. Takže asi fotkami začnem, musím vám ukázať prvú. Druhá je takáto, veľmi pekná, veľmi sa mi ľúbi. Tu je takto, to je pohľadnica. Dovičí aj táto je pohľadnica. A ďalšiu fotku tu mám, táto je veľmi pekná. To je arabský kôň, teda vyzerá, že je to arabský. A bežajúceho koňa tu máme krásneho, veľmi krásny. Ja tých fotky mám aj miliónov, stále ich strácam. Taký podobný kôň tomuto. Asi treskajú, si myslím. A najkrajšia fotka je táto, ktorý kone. Ten jeden má zavreté oči. Tento stredný. Pekná. Potom tu mám toto, to je úplne krásne. Veľký sa pase, aj malý sa pase. Ten je krásny, ten malý. Ďalšia fotka. Ja ich mám strašne moc, ale niekedy ich strácam. Dva kone. Krásne, vyzerajú, že sú dvojičky alebo dvojčky. Takýchto koňov. Tie sú veľmi krásne. A tam vzadu je jeden. No, a ucho není veľmi vidieť. Toto je taká fotka zaprášená. Strašne pekná. Tak, to boli fotky a to bola len prvá časť. Tak, uvidíme sa u ďalšej časti. Ahoj.